Vieš, veľa ľudí, že keď rozpráva možno o mojej tvorbe, tak povie, že také sexy, neviem čo, že také, že holé ženy a takto. Ale to je možno niečo, že čomu sa samozrejme nevyhnem a povedzme si pravdu, však toto aj je, hej. Ale zároveň mi v tých malbách, aspoň možno tak, že posledné roky ide už o niečo iné. Že ako keby, že začala som tou sexualitou, ktorá pre mňa bola v tých malbách prvorada, ale tým, že sa toho už možno človek aj tak počas tvorby presíti, alebo sa mu to stane ako keby, že bežnou súčasťou, tak zrazu začneš rozvíjať, že iné príbehy, lebo ti to už nestačí, hej? Ešte stále ma tam baví si všelijaké dvojzmyselné príbehy tam vymýšľať, ale už mi vždy ide ako keby, že tá sexualita je pre mňa vedľajšia, že už, že samozrejme a takisto aj tú smrť nezobrazujem úplne v každom obraze, že iba vtedy, keď to má pre mňa zmysel. Toto je tatino u našich takých rodinných známych, ktorí mali plno zvieratiek a vlastne on si, je taká podľa mňa pekná fotka jeho, lebo ho to úplne vystihuje, lebo pri rukách mu leží taká mačička takto prikrčená, asi si pradie blahom ako tatino hladká a zas na ramene má papagája. Chcela som to namalovať aj na veľké, len sa k tomu ešte nedostala, tak si robím teraz viac menej takú štúdiu ako keby. Čo sa týka pohľadu na život, tak ma tatinová smrť zmenila možno v tom, že odkedy sme sa dozvedeli, že je chorý, že má rakovinu, tak sme úplne každý deň prežili tak naplno, že sme stále niečo vymýšľali a snažili si vychutnať úplne všetko. Ja so svojou tvorbou pracujem dosť osobne, tak je to niečo medzi nejakým denníkom a zápiskami z toho, že čo sa deje okolo mňa a čo vnímam aj tie iné impulzy. Není pre mňa nutné si furt vymýšľať, že z akej témy kam preskočím, že to ako keby ide prirodzene samé a nevyhýbam sa, že takmer ničomu. A práve naopak, že si rada možno dávam niekedy také témy alebo výzvy namalovať niečo úplne od veci, čo by som možno normálne nemalovala a práve to ma prinúti zazmalovať, že iným spôsobom alebo vyrovnovať sa s nejakými technickými záležitosťami alebo takto. Každé decko rado maluje, čiže malovala som počas detstva, ale nikdy ma nebavilo, že plniť rozkazy pani učiteľiek alebo tak, že čo má malovať, takže niekedy až taká zlosť sa vo mne, že nie, že ja nebudem. Takže možno som sa viac aj venovala že športu v detstve, ku ktorému nás rodičia viedli. To, že skrátka zistíš, že vieš malovať, že ti je to niečo ľahké a že ti to je prirodzené, tak to je podľa mňa asi ten talent. A to ti určite uľahčí tú prácu. A samozrejme, ako sa hovorí, talent je možno pár percent a potom zvyšok je makačka, hej, takže určite to bez toho nejde, ale talent je niečo asi, čo ťa k tomu nejakým spôsobom dovedie. Uvedomujem si, že tú disciplínu musí mať, hej, a že veľmi dobrá maliarka, že skrátka to, aké mám ciele, môžem dosiahnuť jedine tým, že proste budem makať. Ale neviem, ako ja napríklad vo svojom živote málo ktoré veci ľutujem a zmysel je to len tak si to tak prežiť a pri tom urobiť možno aj čo najviac dobrých rozhodnutí a dobrých vecí.